Vítajte všetci vy, ktorí milujete ľudí, ktorí sú múdri a majú prehľad. A všetky tieto ozdoby majú aj naši hráči, ktorých vám pravidelne predstavujeme. Jedným z nich je Matej z Bratislavy. Matej vyhral už 9-krát v našej relácii, je to naozaj špičkový hráč. O malú chvíľu vám predstavíme aj jeho dnešného súpera. Poďme do prvého kola. Páni, užite si to. Prvé kolo, 10 krátkych otázok. Pri 10 správnych odpovediach 100 eurová bankovka je bonus. Za každú správnu odpoveď v prvom kole dostanete 30 eur, čiže celkovo môžete mať po prvom kole 300 eur na konte a 100 eur vo vrecku. Martin, vaše prvé kolo, poďme naň. Jed na 6. Otrava. Výborne. Dobročinnosť na 6. Jedným Charita. slovom. Charita, áno. Rozprávanie, hovorenie na 3 písmená. Reč. Áno. Odkvapová rúra na 4. Rína. Áno. Potomok na 3. Syn. Perfektne. Naša dravá ryba na 5. Šťuka. Napríklad. Nerozprávaj na 3. Mlč. Áno. Stredoslovenské kúpele na písmeno S a na 5. Sliač. Áno. Tuha na 6. Grafit. Áno. Veštkyňa v Delfách na písmeno P. Veštkyňa P. Ďalej. To je posledná. A máte čas. Veštkyňa v Delfách na písmeno P. P. Ako Peter. Pitia. Pítia. A Matej ho až cukalo, že by napovedal, nemohol nič povedať. Pítia vám ukradla 100. Škoda. Martin, perfektné prvé kolo. 270 eur, ale bez tej čerešničky. Bohužiaľ. Matej, vaše prvé krížovkárske kolo. Hazardná kartová hra na 5. ESO. Na 5 Pardon. 5 písmen. Kartová hra. Poker. Poker, áno. Postoj na skrčených nohách na 4. Drep. Áno. Skrýša zvierat na písmeno B a na 5. Brloch. Výborne. 4 po nemecky na 4. Fír. Áno, vier. Domov vtákov na 7. Na 7. Áno, domov vtákov. Vtáčiky. Tam majú domov. Na 7 písmen. Určite viete. No ďalej. Hniezdo. Hniezdo. Zlisovaný liečivý prípravok na T a na 8. Tableta. Tabletka. K, áno, tabletka. Prostriedok zaisťujúci ochranu a fungovanie na 7. Ďalej. Poistka. Meno speváčky Kostolániovej na 3. Eva. Áno. Nadzemná časť rastliny na S a na 6. Stonka. Stonka je správna odpoveď. 210 eur. Na vašom konte hniezdo vás zdržalo. Nenapadlo. Takže po prvom kole má Martin 270 a Matej 210 eur. Predstavíme si vás. Martin, odkiaľ ste? Čo robíte? Pôvodom som z malej dedinky Mikušovce pri Ilave, takže Považie, ale žijem už niekoľko rokov v Prahe a pracujem v štátnej správe. Vo voľnom čase čo? Rád cestujem, učím sa nové veci, hlavne cudzie jazyky. Aké cudzie jazyky, viete? Teraz som sa začal učiť po rusky. A ešte ovládate? Románske jazyky, väčšinu z nich a po srbsky sa celkom dohovorím. Čo robíte úplne najradšej, aby ste si, keď si chcete oddychnúť? Cestujem. Cestujete. Najobľúbenejšia krajina alebo nejaká oblasť? Rumunsko jednoznačne. Martin, súťažiaci číslo 1. Matej, súťažiaci číslo 2. Naozaj, predstavili sme vás výrazne. Pracujete v stavkovej kancelárii, vo voľnom čase, športy všelijaké, aj plávanie. Pracujete v záhradke, keď musíte, áno. A čo sa týka vašich vedomostí, tak máte ich veľmi veľa. Odkiaľ ich čerpáte najradšej? No sledujem hlavne tieto vedomostné súťaže, tak najviac asi odtiaľ. Jasné. Ale nemyslím si, že ich mám až tak veľa. No. Vyhral 9 krát a je veľmi skromný. Má ich veľa, naozaj tých vedomostí. Tak páni, držte sa, ideme hrať druhé kolo. V druhej časti čaká na našich hráčov 20 otázok, 10 tém, vyberáte si témy pre seba, vkladať môžete o 20 po 100 eur, ak sa super pomýli, neodpovie, môžete, nemusíte na jeho otázku odpovedať.
Tu sú témy. Námestia, cudzie slová, literárni detektívy, majstrovstvá sveta vo futbale 2026, počítačové hry a videohry, operné speváčky, Radiohead Awards, miesto narodenia, pápež a jeho úrad a štíty a vrchy. 10. téma. Martin začne Skúsme cudzie slová za 100. cudzími slovami. Čo robí ten, kto anticipuje? Predvída, predpokladá. Predvída. Je správna odpoveď, perfektne. 370, 210. Matej? Tak tiež cudzie slova za 100. Aj pre vás cudzie slova na úvod druhého kola. Ktoré slovo je synonymom slova frapantný? Zrejmý, očividný. Nápadný, výrazný, prekvapujúci, frapantný. 310, 370. Martin? Námestia za 100. Historické námestie pred Nitrianskym hradom v Hornom meste, lemované architektúrou rímskokatolického seminára a ďalších významných cirkevných a historických objektov, sa volá aké námestie? Pribinovo. Pribinovo. Martin na to išiel logicky, dobre urobil, jasné, Nitra je spojená s Pribinom, Pribinovo. Námestie, je tam aj bronzová socha kniežaťa Pribinu. 470, 310. Matej? Pápež a jeho úrad za 100. Vlastné meno pápeža Benedikta XVI., ktorého pontifikát trval v období rokov 2005 až 2013, bolo Jozef Alois Ratzinger. Ratzinger. Je ďalšia správna odpoveď. Je to tak. Zomrel na Silvestra 2022 vo veku 95 rokov. 410, 470. Martin? Miesto narodenia za 100. V ktorom meste sa 3. februára 1940 narodil Milan Lasica? V Bratislave. Bratislava. Nie je správna odpoveď. Matej vie? Zvolen. Áno, vo Zvolene. Zomrel v Bratislave 18. júla 2021. 510, 370. Tak pápež a jeho úrad za 100. Viac ako 10 mesiacov po svojom zvolení sa pápež Leo XIV v marci v roku 2026 nasťahoval do apartmánu v A paláci vo Vatikáne, ktorý je jeho oficiálnym sídlom. V arcibiskupskom. Arcibiskupskom. Nie je správna odpoveď, Martin? Nie. Apoštolskom. Do apartmánu v Apoštolskom paláci vo Vatikáne. Rezidencia bola od roku 2013 prázdna, pretože pápež František sa rozhodol bývať v dome svätej Marty. 410, 370. Martin? Skúsme znova námestia za 60. Námestia. Historické námestie v Bardejove s gotickou bazilikou svätého Egidia a renesančnou radnicou uprostred sa volá aké námestie? Hlavné námestie. Hlavné. Martin, tip, ale tento raz to nebol. Správny tip. Matej? Nie. Radničné. Radničné námestie. Historické jadro Bardejova je aj súčasťou svetového dedičstva UNESCO. 410, 310. Naozaj aj Bardejov, aj Levoča majú pekné tie centrálne časti. Tak miesto narodenia za 60. V ktorom meste sa 27. januára 1900 narodila herečka Hana Meličková? V Bratislave. Bratislava. Trnava. Trnava je posledné, čo ste povedali a nie je to správna odpoveď. Martin? Nie. Martin? Je správna odpoveď. V Martine sa narodila herečka Hana Meličková. Zomrela vo veku 77 rokov. 350, 310. Martin?
Počítačové hry a videohry za 40. Aké povolanie má hlavná hrdinka série počítačových hier Tomb Raider Lara Croftová? Alebo Lara Croft. Ajťačka. Ajťačka. Nie je správna odpoveď, Matej? Nie. Archeologička. No. Archeologička, no. Tak sa to má vyslovovať, že vraj. Tomb Raider. 350, 270. Matej. Operné speváčky za 60. Jednou z najvýznamnejších českých operných speváčok je Eva Urbanová. Eva Urbanová. Je správna odpoveď. Perfektne áno, vystupuje na mnohých svetových operných scénach. Od roku 1990 je solistkou opery Národného divadla v Prahe. Eva Urbanová. 410, 270. Martin. Ešte raz počítačové hry a videohry za 40. Prvá komerčne úspešná vrecková herná konzola, ktorá bola uvedená v roku 1989 v Japonsku, sa volala Game Boy. Je správna odpoveď, áno. Na trhu v roku 1989 uviedla firma Nintendo. 310, 410. Matej? Tak ešte raz operné speváčky za 60. Jednou z najznámejších a najobdivovanejších operných hviezd 20. storočia bola španielská sopranistka Montserrat Caballé. Je správna odpoveď, áno. V roku 2003 ukončila kariéru, zomrela vo veku 85 rokov. 470, 310. Martin? Radiohead Awards za 40. Ktorá slovenská skupina v roku 2025 získala alebo oslávila 40 rokov od svojho založenia a získala ocenenie za prínos do hudby v rámci hudobných cien Radiohead Awards v roku 2025? Uvidíte? Bez ľadu a skladu. Bez ľadu a skladu je správna odpoveď, áno. Podľa pána Rybníčka jedine. Tak, áno. Ešte je tam v popredí aj Mišo Kaščák, no. Bez ľadu a skladu. 350, 470. Matej? Tak literárni detektívy za 60. Kto je literárnym otcom kňaza otca Brauna, ktorý rozlúšti aj tie najväčšie detektívne záhady? Nenapadne ma teraz. Martin vie? Nie. Chesterton. Gilbert, Chait. presne tak. Gilbert Keith Chesterton. 410, 350. Martin? Ešte raz Radiohead Awards za 40. Víťazkou dvoch kategórií Radiohead Awards 2025 skladba roka a objav roka sa stala Miau Lau, čo je umelecké meno speváčky L. Jaškovej, ktorá je aj basgitaristkou skupiny Billy Barman. Lucie. Typol si, Martin, nie je to správna odpoveď. Matej vie? Nesúťažne Lidie. Ani Lídie. Nie, volá sa Laura a Billy Barman má aj pesničku Vozíme sa s Laurou. Miau Lau. Veľmi šikovná. Basgitaristka aj umelkyňa. 410, 310. Matej? Tak tí detektívy za 60. Ako sa prvým menom volá detektív Poirot? Hercule. Je správna odpoveď, áno, vystupuje v 33 románoch a 50 poviedkách, alebo viac ako 50 poviedkách. Prvým prípadom Hercula Poirota je Záhrada na zámku Styles z roku 1920 a posledným Opona z roku 1975. 470, 310. Martin. Štíty a vrchy za 40. Nad ktorým rakúskym mestom sa týči vrch Hahnenkamm? Salzburg. Matej vie?
Slávny zjazd Kitzbühel. Kitzbühel. Áno, Kitzbühel. Je to jeden z najnáročnejších, ak nie najnáročnejší zjazd Svetového pohára. 3300 metrov dĺžka, prevýšenie 860 metrov, v niektorých miestach je tam sklon 85%. No. Mnohí si myslia, že sklon 100% je kolma, stena, ale nie je to tak. 100% je 45 stupňov na 100 metrov dĺžky, 100 metrov prevýšenia. No, takže 85% sklon je tam. 470, 270. Matej? Tak štíty a vrchy za 40. Nad ktorým švajčiarským mestečkom sa týči vrch Matterhorn? Cermat. Zermatt. Je správna odpoveď, áno. Je to tak. Zermatt. 510, 270. No a máme tu poslednú tému v druhom kole. Martin, pre vás majstrovstvá sveta vo futbale 2026. Za 20. 20 eur. Reprezentácia ktorej krajiny postúpila z futbalovej baráže z marca 2026 na majstrovstvá sveta vo futbale 2026 na úkor štvornásobného majstra sveta vo futbale Talianska? Portugalsko. Nie, Matej? Bosna a Hercegovina. Je to tak, áno, obrovská sláva v Bosne a Hercegovine. Futbalisti postúpili na majstrovstvá sveta. 250, 530. Matej, pre vás majstrovstvá sveta vo futbale na záver za Za 40. 40. Reprezentácia ktorej krajiny postúpila z futbalovej baráže z marca 2026 na majstrovstvá sveta vo futbale 2026 s trénerom, ktorý vo veku 74 rokov absolvoval úspešnú premiéru pri kormidle reprezentácie. Aj tu je. Krajina? Česká republika. Česká republika je správna odpoveď. Áno, Miroslav Koubek bol asistentom Karla Jarolíma, keď bol reprezentačným trénerom v rokoch 2016 až 2018. A táto informácia aj ukončila druhé kolo. Zatiaľ hráte takto. Martin 250 eur, Matej 570 eur. Pekný súboj dvoch šikovných rozhľadených hráčov bude pokračovať tretím kolom. Páni si vyberajú témy jeden pre druhého, z 10 tém tak môžete urobiť a každá téma má jednu otázku. No a čo sa týka súm, rovnako 10 je k dispozícii. Od 20 po 350 eur dávate na tieto témy. Stromy, kmitanie, horniny, aritmetika, dejiny Slovenska, pojmy z chémie, obrazy a ich autory, teroristické útoky, u lekára a chránené označenia Európskej únie. Martin. Kmitanie. Kmitanie, Matej? Za 100. V rovnovážnej polohe má kmitajúce teleso najmenšiu P energiu. Doplňte. Potenciálnu. Potenciálnu. Je správna odpoveď, perfektne. V rovnovážnej polohe má kmitajúce teleso najmenšiu potenciálnu energiu. 670, 250. Matej? Teroristické útoky. Za 200. 24. apríla 1975 sa v Štokholme odohral teroristický útok, kedy 6 členov nemeckej ľavicovej extrémistickej skupiny Frakcia, dve slova, doplňte, RAF, obsadilo veľvyslanectvo západného Nemecka. Neviem. Volalo sa to, máte vie? Frakcia Červenej armády. Aha, armády. Frakcia Červenej armády. Ich hlavnou požiadavkou bolo prepustenie 26 uväznených členov RAF v Nemecku a zaplatenie výkupného. Celkovo útok neprežili 4 ľudia, 2 diplomati a 2 útočníci, ktorí zomreli na následky zranení po výbuchu. 670, 50. Martin. Horniny. Horniny. Za 150.
Vrstvovitá, štiepateľná hornina, vznikajúca z ílovitých usadenín, používaná v stavebníctve ako strešná krytina, obklad alebo dlažba, sa nazýva Bridlica. Bridlica je odpoveď opäť správna. 820-50. Matej? Téma pre Martina. Aritmetika. Za 300. Ktoré z čísel 41, 51, 61 a 71 nie je prvočíslo? 51. 51 je správna odpoveď, áno, deliteľná trojkou, áno, a 17, 51. Číslo je deliteľné tromi, ak súčet jednotlivých číslic je deliteľný tromi. 820, 350. Martin? Pojmy z chémie. Za 100. Organická zlúčenina, ktorá vzniká pôsobením kyseliny na alkohol. Alkoholát. Ester. Estery karboxylových kyselín majú často príjemnú ovocnú vôňu, používanú aj ako prísada v potravinárskom priemysle. 720, 350. Matej? Chránené označenia EÚ. Keď skore, prosím vás. Nech sa páči, pozrite si stav. Martin. 720, 350. Vy máte tak 350. Za 300. Do registra chránených označení pôvodu a chránených zemepisných označení, ktoré udeľuje Európska komisia, pribudla v marci 2026 Liptovská klobása, saláma, klobása. Nie je správna odpoveď, Matej vie? Parenica. Brinza, chlapí. Brinza, Liptovská brinza. Minus 300, čiže Martin 50, Matej 720, Martin. Vyberajte. Predposledná téma pre Mateja. Stromy. Za 200. V hlasovaní ankety Strom roka 2025 zvíťazila 150-ročná jabloň P, týčiaca sa na vrchu diel nad obcou Žiar v okrese Liptovský Mikuláš. V ankete Európsky strom roka získala 2. miesto. Jabloň planá. Jabloň planá. Je správna odpoveď, je to tak. 2. miesto v Európe a strom roka 2025 na Slovensku. Jabloň planá. 920, 50. Matej, predposledná téma pre Martina. Dejiny Slovenska. Za 350. V ktorom storočí zomrel Matúš Čák Trenčiansky? V 16. 1321. 14. storočie. Prezývali ho aj pán Váhu a Tatier. Matúš Čák Trenčiansky. Minus 300, 920. Martin, posledný váš výber. Obrazy a autory. Za 200. Ktorý slávny maliar je autorom obrazu z roku 1633 Zachariáš v chráme? V roku 1960 bol zo zoznamu jeho diel vyradený a v roku 2026 bol po skončení výskumu potvrdený ako jeho dielo. Meno toho slávneho maliara? Rembrandt. Rembrandt je správna odpoveď, áno. Rembrandt van Rijn od roku 1961 bol v súkromnom vlastníctve a verejnosti bol neznámy. Súčasní majitelia kontaktovali múzeum prostredníctvom e-mailu so žiadosťou o preskúmanie diela Zachariáš v chráme od Rembrandta. 1120 minus 300. No a Martin dostane poslednú tému. Za koľko? Za maximum. 350 u lekára. Dôležitou súčasťou komplexného očného vyšetrenia je vyšetrenie očného Tlaku.
Áno, to môžeme rovnako uznať očného tlaku, aj očného pozadia. Správna odpoveď, ktorá ukončila tretie kolo a ukončila aj tento duel. Martin viedol na začiatku druhého kola a aj v tom prvom kole, ale potom to už Matej zobral pevne do svojich rúk. Čo sa týka správnych, nesprávnych, Martin 15 správnych, 10 nesprávnych a 50 eur a Matej opäť 20 správnych odpovedí, 7 nesprávnych a 1120 eur. Martin, ďakujeme veľmi pekne za účasť v hre. Ďakujem. Nech sa vám darí, všetko dobré. A Matej, po 10. krát ide k bankomatu. Tak týmto víťazstvom sa naozaj zaradil Matej medzi legendy našej relácie, stále aktívne legendy, lebo takýchto tričiek sme rozdali do 10 zatiaľ. Blahoželám, úplne, že úžasný výkon. Pekne. Ako ste sa cítili, ako sa vám hralo dnes? Bol to nejaký tlak, že 10. víťazstvo, alebo vy to vôbec neriešite? Viac menej dobre som to zvládal. Ako. Je to tak? Tak som spokojný, že som vyhral. Super. A že mám tričko. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Matej, stupenka z predchádzajúceho kola. Dnešná výhra opäť viac ako 1000 eur. 2026. Vstup. Rozdelím? Ešte rozdelíme, no. Ja som váš dvorný delič. Super. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Ja som veľmi rád, že sme po dlhom čase opäť privítali takéhoto skvelého hráča. 10 víťazstiev, množstvo informácií, množstvo vedomostí, stále veľmi skromný. Hovorí si, však to nie je nič výnimočné, ale je to výnimočný výkon, ktorý tu podáva Matej v našej relácii a vy si jeho výkony a jeho účinkovanie môžete pozrieť aj na budúce. Tešíme sa na vás. Želáme všetko dobré, dovidenia.